Vítajte pri Fokuse z Banskej Bystrice. Dnes budeme hovoriť o počítačových technológiách a internete. Rozhodujete sa, či kúpiť kvalitný notebook, alebo si radšej opraviť súčasný počítač? Poradíme vám, čo je pre vás výhodnejšie. Dozviete sa, aké internetové pripojenie si zvoliť a akú ochranu do počítača zabudovať pred nástrahami vírusov. Tu sú naše dnešné témy. Na trhu dnes máme širokú škálu notebookov i netbookov. Poradíme vám, aký druh si zakúpiť v súvislosti s vašim konkrétnym využitím a aká výbava je nutná. Predstavíme vám aj moderné počítačové technológie. Zorientujeme vás v rôznych typoch internetového pripojenia a poradíme, čo je pre vás výhodné z pohľadu ceny. Povieme si, prečo je dôležité chrániť si náš počítač pred rôznymi vírusmi i to, čo nás táto ochrana stojí. Chladnička, práčka či mikrovlnná rúra sú bežnou súčasťou našej domácnosti. Život si však už mnohí z nás nevedia predstaviť ani bez osobného počítača, ktorému sa nezriedka venujeme tak v práci, ako aj doma. Hoci by sa mohlo zdať, že klasickým stolovým počítačom už odzvonilo, nie je celkom tak. Ak chcem investovať do kúpy počítača, čo je lepšie, stolový počítač alebo notebook? Odborník odporúča, že na začiatku je najlepšie si poriadne porozmýšľať. Či to bude používať na nejakú kancelárskú prácu, na hry, prípadne ak to je študent nejak do školy, na surfovanie na internete, možno nejaké náročné grafické programy. To znamená podľa typu použitia treba rozhodne voliť komponent, to znamená procesor, jeho výkon, grafickú kartu, pevný disk. A potom sa treba orientovať na kvalitu značky a servis. Najmä v servise sú výrazné rozdiely. Ak si napríklad kúpujem notebook a notebook sa mi pokazí, sú značky, kde mi garantujú opravu do 30 dní, sú značky, kde mi garantujú opravu do nasledujúceho pracovného dňa. Nemenej dôležitým prvkom rozhodovania je cena. Notebook kúpite už za 400 eur, ale minúť môžete aj 2000. Pri stolových počítačoch je to rovnaké. Ktorí používateľi ešte stále na doma kupujú stolové počítače, ale sú najmä tí, ktorých používajú náročné aplikácie, to znamená, grafické programy, kreslenie, strihanie videa, hranie hier. A to sú najmä tí používateľia, ktorí ten výkon nevedia zmestiť do notebooku, ale potrebujú, výrazné chladenie, výrazný grafický výkon, tak títo ľudia si stále kupujú stolové počítače. Počítač je však často ako naše druhé ja. Máme v ňom uložené aj tie najdôvernejšie informácie, ktoré je nutné od prvej sekundy chrániť. Máte tam fotografie, máte tam e-mailové správy, máte tam videozáznamy, máte tam rôzne citlivé dokumenty. Preto táto ochrana týchto zariadení je samozrejme nevyhnutná. V prvom rade je to aktualizovaný antivírový program. Napríklad v súčasnej dobe sa mnoho ľudí pripája na bezdrôtové Wi-Fi siete. Tam treba dbať na to, aby sme sa nepripájali na neznáme a nezabezpečené Wi-Fi siete. Niektoré Wi-Fi siete môžu byť dielom hackerov, čiže môžu byť rôzne falošné hotspoty, môžu vykrádať vaše data, môžu zisťovať vaše prihlasovacie údaje do internet bankingu a podobne. Niektoré typy antivírových programov sú na stiahnutie zadarmo. Napríklad naša najväčšia firma v tejto oblasti jeden taký práve spúšťa do testovacej prevádzky. Život bez počítača si v dnešnej dobe len málo kto dokáže predstaviť a práve preto ten dnešný čas venujeme v našej relácii počítačom. Viac nám ale o nich porozpráva Ondrej Macko, šéf-redaktor PC. Vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne, dobrý deň. A pán Jaroslav Mráz, senior IT konzultant zo spoločnosti Alikom. Vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne. Vážení diváci, a dnes pre vás z Banskej Bystrice vysielame naživo, preto budeme radi, ak svoje otázky budete telefonovať na číslo 048 437 5252 alebo nám napíšete e-mail na našu adresu fokus@stv.sk. Nože skôr, páni, ako zaznejú divácké otázky, povedzme si na úvod možno takú základnú otázku, ak sa vôbec dá zodpovedať. Aký počítač by ste odporúčili kúpiť také bežnej domácnosti? No tak dá sa povedať, že v súčasnosti dominujú na trhu nielen slovenskom, ale aj všeobecne celosvetovom notebooky, to znamená zariadenia, ktoré sú mobilné. Tá hlavná výhoda je v tom, že človek si môže svoju prácu alebo zábavu zobrať so sebou, to znamená tam ten prvok mobility je veľmi dôležitý. Počítače voči minulosti alebo ich podiel na trhu výraz poklesol, takže keď ja by som mohol odporúčiť, tak ten výber by som určite orientoval tým spôsobom na notebook. Pán Mráz? Ja by som k tomu povedal, že zase závisí od toho konkrétne, na čo bude ten počítač použitý. Niekde je lepšie mať počítač, niekde kvôli niektorým operáciám, kvôli niektorým je lepšie mať notebook. Čiže by som asi skôr doporučil konkrétne kupovať už dneska notebooky. Ten počítač môže byť miestami lacnejšia alternatíva, ale naozaj to závisí od požiadaviek konkrétneho človeka. Znamená to, že tá éra tých pevných počítačov, tých krabíc, tých veží je už nenávratne preč?
Nenávratne asi nie, a určite nie, ako kolega hovoril, nie v konkrétnych segmentoch. Dá sa povedať, že také počítače ako stolové sú podľa môjho názoru vyčlenené pre špeciálne účely, napríklad strihanie videa alebo počítačové hry, tak tam pomer výkon lomeno cena v prípade notebookov je oveľa nevýhodnejší ako v prípade stolných počítačov. To znamená, pre špeciálne nasadenie stále majú svoje miesto aj stolné počítače. Ja by som možno dotkol, že u tých stolných počítačov stále má ten zákazník väčšiu možnosť variability a neskôr možnosť teda zlepšenia výkonu, čiže je to výmena niektorých komponentov, ktorá sa u notebooku napríklad nedá momentálne spraviť. Technológie už umožňujú meniť aj grafické karty, síce v notebookoch, ale na našom trhu sú nedostupné. Takže v tomto prípade by mal zákazník tak povedať smolu a musel by si riadne vymeniť, kdežto ako náhle má počítač, tak má možnosť upgrade komponentov podľa svojej potreby. 048 437 5252 alebo fokus@stv.sk, to sú kontaktné údaje priamo do štúdia, budem radi, ak ich využijete. Už sme tak trošku naznačili, ale predsa len poďme pekne po poriadku, vysvetlíme ešte raz teda výhody a nevýhody. Začneme teda pevného počítača a potom prejdeme teda k tým notebookom. Takže notebooky, tá hlavná úloha alebo hlavná výhoda je v tej mobilite, to znamená, môžem zobrať z jedného miesta na druhé, a stolné počítače, tam je zasa veľká alebo možnosť oveľa väčšieho zvýšenia výkonu a takisto aj výmeny jednotlivých komponentov. Takže to sú na jednej strane výhody a nevýhody. Stačí ísť do špecializované predajne a vidíme, že naozaj máme obrovskú paletu na výber napríklad teda tých notebookov. Ako si vybrať ten správny? Takisto ako podobne počítačov strašne závisí na tom, na aké konkrétne účely to bude zákazník používať. Máme tam možnosti, tie základné rozdelenia sú tie lacnejšie, potom sú nejaké multimediálne pre domácnosti, povedzme si, potom sú nejaké tie väčšie, tých 5-17 palcov, ktoré sa dajú použiť už aj na rysovanie, v podstate má ten vyšší výkon, a potom máme ultra prenosné notebooky, klasické, ktoré sú skôr pre ten management. Spomenuli ste multimediálny, tento pojem možno nie je každému známy, vysvetlíme ho? Multimediálne notebooky v podstate sú notebooky, ktoré svojimi parametrami spĺňajú požiadavky na hry a na takú tieto operácie, na strihanie hudby, videa, zvuku, ale také tie základnejšie verzie s tým, že sú určené primárne do koncového segmentu, teda pre koncových zákazníkov, nie pre profesionálov. Sú tak orientované, čo sa týka hardwareových komponentov, aj čo sa týka ceny. Sme relácia o peniazoch, tak prejdeme teda k peniazom. Koľko stojí taký notebook napríklad? Ceny sú rôzne, pretože aj tie typy, ako bolo upomenuté, notebookov sú rôzne. Dá sa povedať, že tá úplne základná cena môže štartovať niekde okolo 300-350 eur, ale závisí od toho, že čo v tom vlastne je, či je tam operačný systém alebo nie je a aké sú samozrejme parametre, ale myslím, že tu niekde môže štartovať tá taká super výhodná cena. Ale treba dávať aj pozor na to, že ako starý je ten notebook. A na tej druhej strane by som povedal, že môže byť hranica niekde okolo 1900-2100 eur. To je za tie najvybavenejšie, kapacitne najväčšie, často pomerne dosť ťažké notebooky, ktoré majú aj poriadne veľký displej a umožňujú naozaj takú prácu skoro ako na stolnom počítači. To znamená tie najvýkonnejšie operácie, ako je strih videa, alebo prípadne tie najmodernejšie počítačové hry, ktoré sú najväčším žrútom počítačového výkonu v súčasnosti. Ja by som možno vám povedal, že k tým najlacnejším, tak ako pán šéfredaktor povedal, je dobré dávať pozor, čo konkrétne kupujeme. Veľmi často sa stane, že tie najlacnejšie ponuky bývajú starými komponentami, ktoré sa už nejaký ten rok sú na trhu a zákazník by nemusel teda dobre kúpiť. Poteší sa, že lacno kúpil, ale kúpil lacno niečo, čo mu v podstate na moc nepomôže. Možno by som len doplnil, že k tým vyšším cenám sa ešte šplhajú aj tzv. Tie manažerské notebooky, ktoré sa v dnešnej dobe už dajú konfigurovať podľa potreby zákazníka, poviesť, čo to konkrétne potrebuje. Medzi ich výhody možno ešte tak spomenúť patrí dlhá výdržná batérie, alebo teda možnosť výmeny niektorých komponentov vnútri. Vy ste spomínali, že tie komponenty môžu byť už zastaralé v tom notebooku. Viem si to ako zákazník zistiť? V akom stave teda je ten počítač, alebo teda ten notebook? Tak treba podľa mňa sledovať informačné zdroje, ktoré hovoria o tom, že ako vlastne tie technológie menia. To je možné nájsť na internete, alebo sú rôzne magazíny trebárs. A ten trh sa dynamicky mení. Tá technológia, ktorá bola pred tromi mesiacmi nová,
už je, tak povediac, zabehnutá po 3 mesiacoch, lebo tento svet, alebo teda technologicky je tak rýchly, že do roka dá sa povedať, že sa vymení 5-6 technológií, ktoré dramaticky menia výkon notebooku, ale aj počítača všeobecne. Takže treba jednoducho byť v deji alebo sa spýtať. Som možno doplnil, čo sa týka tých komponentov, tak sú rôzne bezplatné softvery stiahnutelné na internete, ktoré vám vedia povedať, čo ten počítač presne obsahuje, aké parametre sú to. Tie lepšie softvery vám vedia porovnať, čo je teraz a čo bolo v dobe, keď ste to kúpovali, tak vie to trošku ohadnúť čas. A možno k tým technológiám by som ešte doplnil, že ja by som to konkrétne prirovnal ku kúpe nového auta, ako to každý pozná. V momente, keď kupujete nové auto, už je staré a už nejaká tá amortizácia tam je, či ste s ním vyšli z predajne alebo nie. 048 437 552 alebo fokus@stv.sk. Nož a práve internetovú možnosť alebo možnosť e-mailové otázky využil Dano z Rimavskej Soboty. Chcem sa spýtať, čo mám robiť, ak nemám v notebooku zabudovaný wireless, teda nemôžem sa pripojiť na Wi-Fi sieť. Musím si dokúpiť nejaký ďalší komponent? Aký a koľko ma vyjde? V súčasnosti každý z notebookov obsahuje bezdrôtové pripojenie, pretože to je najvýhodnejšie. Je to jedno z pripojení sa nazýva Wi-Fi alebo Wi-Fi a druhé Bluetooth. V súčasnosti každý, aj ten najlacnejší notebook obsahuje takúto súčasť, to znamená, toto bude taký starý notebook určite. Minimálne existovali rozšírenia, napríklad v podobe USB kľúča, to znamená niečoho, čo sa len vloží do tohto notebooku a vlastne vznikne tá funkcionalita. Cena môže byť v súčasnosti možno 30 až 50 eur, podľa toho, že či obsahuje obe tie bezdrôtové technológie, alebo nie, ale ja by som pri tomto notebooku už začal zvažovať, to by som kúpil notebook, ktorý by odpovedal súčasnému stavu požiadaviek. Ja by som možno doplnil, že teda dá sa na tých starších notebookov existujú aj tzv. PCMCI verzie, ktoré sú ešte dostaniu. Tie sa pohybujú zhruba okolo 20 eur, ale obsahujú len ten bezdrôtový adapter bez Bluetooth. A možno by som ešte odporúčil pánovi, aby si dal notebook skontrolovať nejakým špecialistom, pretože tak, ako povedal pán Macko, Wi-Fi adaptéry a teda Bluetooth adaptéry sú v notebookoch už dlhé roky priamo namontované a veľakrát sa stane, že jednoducho zákazník nemá potrebné ovládací software na inštalovaný počítači a práve preto mu táto funkcia nejde, aj keď ju tam technicky má vloženú. Pán Macko, vy ste spomínali, že by ste už odporúčali teda tomu divákovi vymeniť počítač. Ako často by sme mali meniť teda počítač, alebo teda notebook? No, dobrá otázka. Tak v mojom prípade je to dosť často, ale keď sa skúsim dostať do kože bežného človeka, tak myslím si, že tak po takých 2 rokoch už by som začal rozmýšľať nad tým. Ale samozrejme, tá najťažšia práca v tom je tzv. Migrácia dát. To znamená to, čo tam všetko máte zahniezdené, všetky vaše maily, všetky vaše súbory, ako preniesť potom na ten nový počítač. Takže toto trocha oddalie tú kúpu. Tak ja si myslím, že také 3 roky, to je taká životnosť notebooku a dosť často sa to kryje aj s tým, koľko je záručná doba. To znamená, keď skončí tá záručná doba a vtedy obyčajne sa pokazí notebook, tak to je taký zdvihnutý, pretože už to prišlo možno. Už sme spomínali počítače, spomínali sme notebooky, ale ešte existujú aj také minibooky, alebo teda netbooky. Skúsme tieto predstaviť, tieto prístroje, o čo ide? Netbook je lacnejšia alternatíva bežného notebooku, ale za cenu výkonu. Tieto notebooky majú iné procesory, ktoré sú podstatne pomalšie a nespĺňajú tie standardné technológie, sú však lacné, rýchlo prenosné a spotreba takéhoto notebooku je nízka, takže asi tak 4 hodiny, čož keby sme chceli kúpiť notebook, tak by bol nás vyš trošku drahšie. Tieto zariadenia sú vhodné pri najmenšom na pozeranie internetu, možno nejaké fotky s kamarátmi, zobrať si do kaviarne, prečítať si maily. Každopádne nie sú vhodné na plnohodnotnú prácu. Chýba tam teda hlavne tá mechanika, čo častokrát využívame. Mám diváka na telefónnej linke, ktorý sa k nám dotelefonoval. Pekný podvečer z Banskej Bystrice. Komu a kam? Dobre, prajem, divák z Južného Slovenska. Chcem sa opýtať, mám taký problém. Mám notebook, operačný systém a niekedy mi trvá aj 40 minút, kým sa prakticky rozbehne ten notebook. No až potom začne pracovať akože dobre. Čo mám s tým robiť? No, bolo by dobre vedieť, aký je to operačný systém pravdepodobne. To ale nemôžeme povedať. Áno, takže ja len budem vychádzať, že je to... Ako je starý, by stačilo povedať. Áno, ako je starý. Skúsme, ak máme diváka na telefónnej linke, aký starý je ten operačný systém? Asi už nemáme toho diváka. Už asi nie. Haló? Áno, je to Windows Vista. Dobre, ďakujeme. Poprosím vás, vážení diváci, nemenujme konkrétne názvy, skúsme teda sa dopracovať teda už len cez ten nejaký vek.
Dobre, takže... Na základe toho, čo bolo povedané, dá sa povedať, že tento operačný systém by som už neodporúčil. Takže bolo by treba zmeniť operačný systém v danom prípade. Tie operačné systémy, ktoré sú aktuálne na trhu, by mali zaistiť, že 40 minút, ak som dobre pochopil, tak 40 minút trvá štartovanie, tak to je neakceptovateľná doba. Pri tom najhoršom možnom prípade, keď už ten operačný systém je zažratý, dá sa povedať, do platní pevného disku, alebo teda disku, to môže trvať maximálne nejaké 3 minúty, aj to je už taký dosť veľký čas. Pravda ovšem je taká, že ten operačný systém stárne, alebo teda prejaví sa taký trend, že čím viacej človek používa ten počítač, tak tým viacej sa spomaluje tá práca, pretože je tam množstvo nanesených súborov, ktoré sú nepotrebné, ktoré sú uložené kdesi v nejakých prechodných pamätiach a dobre je urobiť reinštaláciu, to znamená opakovanie preinštalovať ten počítač, ale samozrejme znamená to trocha zabojovať s tým, že aby potom, po tej reinštalácii sa dostal ten notebook do toho stavu, ako ho si používateľ želá. Ale v tomto prípade si myslím, že reinštalácia a nákup alebo investícia do aktuálne predávaných operačných systémov. V týchto dňoch alebo v týchto týždňoch a mesiacoch taký veľký boom zažívajú tablety. Môžeme si trošku predstaviť tieto prístroje, o čo vlastne ide? Skôr ukázať divákom, ako to vyzerá? Takže ja tu mám tablet, to je iné zariadenie, ako je bežný, aby som to mohol na kameru ukázať, ako je bežný notebook, takže vyzerá to takýmto spôsobom, je to také relatívne tenké, čo je fajn, ľahko sa to zoberie, prenesie, je to ako hárok A4 papier a dá sa to uložiť kdekoľvek, dá sa povedať. Ja tu mám viaceré značky, ono sa to veľmi podobá, takže není veľmi, ako by som povedal, nejaký dramatický rozdiel nie je v tom, ako vyzerajú. Všetky majú, ten základ je displej a ten rozdiel voči napríklad mobilným telefónom je v tom, že táto plocha, na ktorej sa dá pracovať, je podstatne väčšia, ako je to v prípade bežných smartfónov. To znamená, že mám celú takúto pracovnú plochu k dispozícii a môžem na tom jednoduchým spôsobom vytvárať nejaké texty, môžem zadávať na tzv. Virtuálnej klásnici texty, vidím tu maily, alebo aj na video je to veľmi dobre. Má to tú vlastnosť, že sa to automaticky prispôsobuje tej polohe. No a tak toto nejako vyzerá. By som možno povedal, že je to v podstate ďalší produkt na trhu, ktorý si vytvoril vlastný segment. Nie je to plne náhrada niečoho, je to v podstate ďalší produkt, je to vhodné na plnohodnotné čítanie kníh, tak ako špecializované zariadenie, ale keď zákazník chce niečo univerzálnejšie, je to na to vhodné. Je to vhodné už dneska aj na úpravu fotografií, videá sa na tom dajú strihať a takéto základné multimédia funkcie to vie s tým, že sú zákazníci, ktorým toto bohatne postačuje a konkrétne tie notebooky nepotrebujú. Je to tak, závisí to od toho, ako každopádne sa s tým skamarátia, to som chcel si povedať, aj starší ľudia a ľudia, ktorí s počítačom v živote nepracovali, tak s tým vedia robiť to, čo potrebujú. Tá obsluha asi je veľmi jednoduchá. Ja osobne to používam tým spôsobom, že ja dosť cestujem po svete. Nosiť so sebou akýkoľvek notebook znamená, že jednoducho musíte mať to nejakú tašku, napájací zdroj a niečo podobné. A toto je zariadenie, ktoré vás udrží, tak povediac, v styku s vašou prácou kdekoľvek. Máte tam maily, máte možnosť napísať nejakých poznámok, môžete si pozrieť nejaký film a dokonca televízia sa dá na tom pozerať. Nahradí to takú tú skoro to nahradí tú prácu, tie najbežnejšie veci, ale nedá sa povedať, že by to vytlačilo notebooky, lebo celkom na toto nie je určené. Toto konkrétne je konkurencia pre tzv. Netbooky. To sú také, ako sme už tu spomínali, teda menej výkonné, ale dlho vydržiace notebooky. Keby som ešte mohol doplniť, čo sa týka, keď už spomenul pracovné účely, pán Macko, na pracovné účely to má tiež svoje výhody, napríklad keď používate súčasný notebook a takéto zariadenie, tak rýchlosť, ako sa dostanete k dátam, ktoré potrebujete aktuálne, keď ste niekde poznáte to na letisku, alebo zákazníkovi chcete niečo ukázať, je nepredstaviteľne rýchlejšie toto zariadenie pre vás, takže vtedy to má veľký efekt ešte. A to je veľká výhoda. Prejdeme, pani, ale napríklad k takým témam, čo sme vlastne ešte, z čoho sme sa nedotkli, a to je oprava napríklad notebookov. Je to komplikovaná situácia? Je to komplikovaná situácia v tom, že dnes už ľudia používajú notebooky tak, že podľa zákona, keď si kúpite notebook, tak má ten opravca, alebo teda ten predajca 30 dní na to, aby vám váš notebook opravil. 30 dní v mojom prípade prežiť bez notebooku je nepredstaviteľné. To znamená, že treba to nejakým spôsobom riešiť, aby to bolo hneď, čo najskôr budúci deň, alebo
možno že týždeň. Jednoducho tá doba, dokým je ten notebook opäť vám k činnosti, k dispozícii, tá musí byť minimálne krátka. A preto je dobré orientovať sa na také značky, alebo vo všeobecnosti na značky, v prípade notebookov alebo IT zariadení, ktoré vám garantujú, že ten váš prístroj v prípade poruchy bude opravený, volá sa to, že do najbližšieho pracovného dňa. Takže ak sa pokazí v piatok, tak v pondelok ho budete mať opravený. Stojí to nejaké peniaze, ale treba zvážiť aj tento faktor. Ja by som možno ešte doplnil, že áno, dá sa opraviť notebook aj staršieho typu, ale tam to závisí na tom, ako ten notebook je starý. Čo sa týka týchto záručných produktov, sú to väčšinou nadštandardné produkty, iba niektorí výrobcovia majú takýto produkt v základnej cene toho produktu, inak sa to dokupuje, ale keď sa zákazník bojí, u väčšiny renomovaných výrobcov je možné predĺžiť si štandardnú zákonnú záruku na určitý počet rokov. Štandardne sa to dá 3 až 5 rokov ešte navyše zvýšiť za nejaký poplatok, ale pokiaľ je ten notebook pre vás dôležitý, tak sa to samozrejme oplatí investovať a takisto sa oplatí investovať do notebookov kvalitnejších, respektíve renomovanejších výrobcov, kde napríklad takéto veci sú v základnej cene, nemusíte riešiť odvoz do autorizovaného strediska ako u väčšiny notebookov, ale napríklad príde kuriér, vyzvihne zariadenie, podávam o tom potvrdenie a sa ho donesie. V prípade u tých drahších modelov, manažerských, príde technik k vám a upraví ho rovno u vás. Týmto by som mohol uzavrieť prvú časť. V tejto chvíli vám ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, nelúčim sa s pánmi úplne definitívne, pretože vy máte možnosť akékoľvek otázky týkajúce tejto témy pokojne telefonovať, pýtať sa na čísle 0918 381 297. Odpovedať bude pán Macko a v závere relácie sa k všim otázkam a jeho odpovediam ešte vrátime. Vznikol v Cerne a bol pôvodne určený pre armádu. Dnes je nenahraditeľným spojením pre miliardy ľudí po celom svete. Internet čoraz viac preniká aj slovenských domácností. Podľa najnovších prieskumov má k nemu prístup viac ako 3/4 Slovákov a tento počet neustále rastie. Medzi najväčších poskytovateľov internetu patria mobilní operátori. V ich štandardnej ponuke je pevný a mobilný internet. A práve mobilný internet využíva najviac zákazníkov. Zákazníci z obľubou využívajú predovšetkým našu mobilnú 3G sieť a teda využívajú mobilný internet od našej spoločnosti. Predovšetkým z praktického hľadiska, pretože nie sú pri využívaní internetu pripútaní na vlastnú domácnosť, teda na nejaké konkrétne miesto, ale práve vďaka mobilnému pripojeniu majú internet prakticky kdykoľvek a kdekoľvek, a to nie len na území Slovenska, ale aj napríklad v zahraničí, či už na dovolenkách alebo počas pracovných ciest. Tak naši zákazníci najviac využívajú neobmedzený internet v každej z kategórií, to znamená preferujú mať skôr mať neobmedzené množstvo dát ako nejaký dátový balík, po ktorom by vlastne za data ďalej niečo platili. Najviac zákazníci využívajú v podstate neobmedzený dátový balíček, ktorý poskytujeme ako jediný operátor na slovenskom trhu a na čo sa môžu samozrejme tešiť zákazníci, tak od 18. júla budeme poskytovať aj 3G služby a nové balíčky, ktoré pripravíme. Veľké rozdiely sú však stále medzi jednotlivými regiónmi. Dostupnosť napríklad najrýchlejšej 3G siete nie je na celom Slovensku rovnaká. Ako 3 milióny obyvateľov Slovenska už majú prístup k 3G sieti v rámci Slovenska. Čo je však dôležité povedať, že aj tam, kde nie je ešte pokrytie 3G sieťou, tak zákazníci môžu mobilný internet využívať, ale sa vlastne plynule prostredníctvom zariadenia, ktoré využívajú dátové zariadenia, prepnú z 3G siete do 2G siete. Naša spoločnosť prevádzkuje 4 technológie internetových sietí, pričom tá najrozšírenejšia pokrýva takmer 80% populácie a aj na ne je možné využívať programy neobmedzeného internetu. V podstate pokrývame takmer celé územie Slovenskej republiky našou službou. Tam, kde je tzv. Národný roaming, alebo teda kde spolupracujeme s našim partnerom v pokrytí, tak tam budú k dispozícii nové 3G služby. Internet má tak ako všetko dve strany. Tá odvrátená sú nástrahy, ktoré na ňom číhajú najmä pre deti. O ochranu najmenších používateľov sa musia starať aj rodičia. Existujú rôzne softverové aj hardverové riešenia. Softverové riešenia sú nejaké softvery, ktoré sa nájšli len na počítač a určitými nastaveniami buď
buď povolím tomu dieťaťu určité aplikácie, určité využitie, alebo mu zakážem určité typy, povedzme, nemôže si pozerať nejaké internetové stránky, nemôže si stiahovať nevhodný obsah. A toto všetko je v podobe hardwarových riešení, nejakých firewallov, kde sa jednoducho spravia úplné príkazy, že dieťa nemôže v tom čase pristupovať k takému obsahu. Podľa prieskumov je pre zákazníkov najdôležitejšia cena za pripojenie a stabilita systému. Hovorí sa, že všetko je na webe, no že skutočne internet využívame ako akýsi zdroj nevyčerpateľných informácií, no že práve o internete sa budeme rozprávať s našimi ďalšími hostiami. So mnou v štúdiu sedí Juraj Grečnár z denníka Inet.sk, vítajte v štúdiu. Večer. A pán Martin Štefánik z portálu Porovnať.sk. Príjemný podvečer prajem. Vážení diváci, aj do tejto časti diskusie sa môžete zapojiť svojimi otázkami, alebo môžete napísať mailovú otázku, buď teda na našu adresu fokus@stv.sk, alebo nám zatelefonujte na číslo 048 437 5252. Do pozornosti ale dávam ešte jedno telefónne číslo, a to mobilné 0918 381 297. Na tomto telefónnom čísle sa môžete pýtať na všetko v súvislosti s predchádzajúcou témou a hovorili sme o nákupe a oprave počítačov a notebookov. Páni, prejme teraz ale k internetu a povedzme si hneď na úvod, v rámci toho Slovenska ja som spomínal teda, že 3/4 Slovákov sa už môžu pripojiť na ten internet a teda využívajú teda aj internet. Povedzme si, aké je to internetové pripojenie na Slovensku v súčasnosti, aké môžeme využívať? V súčasnej dobe existuje na Slovensku asi 6 typov pripojení do internetu. To také najaktuálnejšie a najlepšie pripojenie možno nazvať, že je to optické pripojenie. A potom je to pripojenie káblové, respektíve také nejaké hybridné optiko-koaxiálne. A pripája sa pomocou existujúcich televíznych rozvodov. A potom je to pripojenie bezdrôtové, pripojenie mobilné a pripojenie satelitné. Určite, keď si mal divák tipnúť, že ktoré z týchto pripojení je najdrahšie, tak je to určite satelitné pripojenie, kde tá cena sa pohybuje okolo 80 eur za 2 megabitový internet. A to pre také cenové porovnanie. K cenám sa ešte dopracujeme, takže je z čoho vyberať, ale ako si teraz správne vybrať? Treba si vybrať najmä podľa toho, čo potrebujem a v akej som lokalite, pretože rôzni používateľia majú rôzne požiadavky. Je nutné ich teda zohľadniť, pokiaľ mám potrebu, že stiahujem z internetu filmy alebo počúvam hudbu, rozhodne potrebujem zvoliť pripojenie, ktoré bude tomuto zodpovedať. Naopak, keď mám nízke požiadavky a napríklad čítam noviny alebo iba e-maily, môžem si zvoliť takéto pripojenie jednoduchšie. Ktoré je také najrozšírenejšie? Najrozšírenejšie pripojenie na Slovensku je ADSL pripojenie. Odhaduje sa niekde 80% domácnosti na Slovensku využíva toto pripojenie. Je to najbežnejšie, existuje ešte aj taký upgrade tejto siete ADSL 2+, kde tie rýchlosti dosahujú okolo 12 megabitov za sekundu. Čo to vlastne znamená to ADSL pripojenie? Aké to je? ADSL pripojenie pomocou telefónnych káblov a telefónnych rozvodov. Je to asymetrické pripojenie, kde rýchlosť downloadu je veľa vyššia ako uploadu. Ako som spomínal, najväčšia možná rýchlosť je 12 megabitov. Pri tom ADSL 2+ technológie možno samozrejme využiť aj televíziu, pozrieť televíziu cez tieto telefónne existujúce káble. Keď hovoríte, že je také najrozšírenejšie, znamená to, že bude aj najlacnejšie? Dá sa tak povedať o všeobecnosti. Alternatívni poskytovatelia tlačia túto cenu dole zaiste. Tá cena toho najbežnejšieho internetu, doplním, že neobmedzeného internetu, sa povie 12,50 €. Rozdiel medzi tým najrýchlejším internetom, kde sa rýchlosti dosahujú až tých 12 spomínaných megabitov, kde tá cena sa pohybuje od 20 do 50 eur mesačný poplatok. Čiže tam treba fakt zvážiť, akého poskytovateľa si vyberiem, ich na Slovensku naber dosť. Mobilní operátori nám poskytujú aj internet do telefónu. Platí sa takýto internet? Aké sú jeho výhody, nevýhody? Tento internet je najmä pre ľudí, ktorí potrebujú mať to internetové pripojenie aj v lokalitách mimo nejakej svojej pevne stanoveného miesta. To znamená nie len v rámci svojej domácnosti alebo firmy, ale potrebujú pracovať z internetu a byť pripojení napríklad vonku, keď sú na cestách, na pracovnej ceste alebo v škole. To znamená, takéto pripojenie je vhodné najmä pre týchto ľudí a tiež je vhodné v lokalitách, kde nemajú kábloví alebo nejakí iní operátori na zavedené svoje vlastne vedenia. Takže v tých miestach vieme využiť. A z pohľadu rýchlosti? Rýchlosti sa pohybujú zhruba na rovnakej úrovni ako ADSL. Treba však dopovedať, že tieto rýchlosti sú nestabilné, keďže je to mobilné pripojenie prenášané vzduchom.
Pohybujú sa tiež od 2 megabitov. Mobilní poskytovatelia internetu dokonca uvádzajú aj 20 megabitov. Táto rýchlosť je však takmer nemožná a tá reálna rýchlosť je niekde okolo 10 megabitov za sekundu. Tie ceny sú od 6 eur, 6,90 eur za najlacnejší, môžem povedať najodporúčanejší internet s priplatnými dátami 1 GB na mesiac, až rádo po 15 eur za mesiac. Potom bez problémov za neobmedzený, ale samozrejme s fúbkou, že s nejakým obmedzením. Prichádzajú nám už aj mailové otázky, tak skúsme sa k ním trošku prepracovať. Mám vážny problém, čo mám robiť. Zaregistrovala som sa na istej stránke a teraz odo mňa pýta vysoké poplatky, ktoré nechcem splácať. Zdá sa mi to nefér. Musím pristúpiť na ich hru? Registrácia na takýchto stránkach je veľmi častým problémom na slovenskom internete, kde sa vyskytli niektoré firmy, ktoré zneužívajú dôverčivosť ľudí a nechávajú ich vyplňovať rôzne prihlasovacie formuláre, kde uvádzajú svoje údaje. Dôležité pre týchto zákazníkov je, aby sa obrátili na združenia, ktoré ochraňujú zákazníkov. Oni už vedia o takýchto prípadoch a snažia sa riešiť kolektívne aj žaloby a prípadne nejaké ďalšie riešenie a pomáhať tým ľuďom. Pre ostatných je potrebné povedať, aby si dávali pozor na to, čo vyplňujú, len tak niekde nezadávali svoje nejaké identifikačné údaje, meno, adresu, alebo dokonca niektorí tam vyplňali aj identifikačné čísla firiem. Takže na toto si treba dávať pozor. To som sa chcel akorát dopracovať, že na čo si dať pozor a hlavne už tá stránka je nejako podozrivá? Nejaké otázky, napríklad toto, že sme povinni sa registrovať, už to môže byť taký prvý varovný signál? Musí to byť podozrivé, ale niektoré antivírusové programy dokonca dokážu odhaliť takéto stránky a upozorniť na to, že je to nebezpečná stránka, aby ďalej sa nevstupovali doslova a nezobrazí ani obsah tej stránky. 048 431 5252 alebo fokus@stv.sk. Práve internet, keďže o ňom hovoríme, diváci využívajú častejšie. Dobrý večer, chcem sa vašich hostí opýtať, či je možné zablokovať isté stránky na internete tak, aby sa na ne moje 11-ročné dieťa nedostalo. Diváčka z Trenčína sa pýta. Samozrejme, blokovanie je základnou vlastnosťou mnohých produktov, ktoré sa ponúkajú na trhu. Vie to ponúknuť jednak väčšinou internetový poskytovateľ, takýto produkt, a dá sa vyriešiť aj nejakými bezplatnými produktami od rôznych výrobcov. To znamená, stačí si na internete vyhľadať niečo o ochrane detí na internete a tam už nájdú jednotlivé produkty, ktoré vedia použiť a dajú sa aplikovať na blokovanie konkrétnych stránok alebo nejakých obsahov, ktoré si neželajú, aby sa pozerali. Pri naštudovaní tejto témy som sa stretol s viacerými takými cudzými pojmami pre mňa, priznám sa, GPRS alebo Edge. Čo to znamená? Je to mobilná sieť druhej generácie, jedna z tých pomalších sietí, kde sa rýchlosť toho mobilného pripojenia dosahuje niekde okolo radovo 100 kilobitov, 100 až 300 kilobitov za sekundu, čo je veľmi pomalé pripojenie. V súčasnej dobe existujú už tzv. 3G siete, siete tretej generácie, kde tá rýchlosť sa dosahuje radovo oveľa vyššia. Čiže je to len názov nejakých takých sietí, pomocou ktorých sa samotné telefónne zariadenie pripája v rámci tej danej lokality, kde sme. Pretože v Banskej Bystrici možno to najlepšie pripojenie je, ale už zadieme niekde do okraja a tam by bolo práve to Edge pripojenie, kde to zariadenie dokáže tak rýchlo stiahovať. Domácnosti využívajú aj mikrovlnné pripojenie. Je výhodné takéto pripojenie? Toto závisí naozaj od lokality a od konkurencie, ktorá na tom trhu miestnom je. Môže a nemusí byť výhodné. Väčšinou mikrovlnné pripojenie vyžaduje dosť vysoké prvotné náklady. Čo to znamená? Radovo to znamená okolo 50 až 100 eur. Treba zakúpiť samotnú anténu, pomocou ktorej sa bezdrôtovo prenáša ten signál internetový. A rovnako aj za inštaláciu a technika. Tam tieto poplatky sú dosť vysoké aj pre samotného providera, ktorý to poskytuje. Naopak je pravda, že môže byť tento internet lacnejší, aby konkuroval súčasnému ADSL pripojeniu, ale tá rýchlosť nie je až taká stabilná, samozrejme ako káblové pripojenie. Čiže je dosť možné, že v prípade nepriaznivého počasia tá rýchlosť môže klesnúť, alebo v prípade nejakej prekážky s výhľadom priamo na ten vysielač, či už nejakého stromu alebo nejakého bytného domu, tá rýchlosť sa môže znížiť. Už ste sa dotkli toho káblového pripojenia, skúsme to rozšíriť, výhody, nevýhody takéhoto pripojenia na internet? Tak samotného káblového pripojenia je vysoká rýchlosť, ktorá sa dosahuje. Sú asi dvaja poskytovateľa, ktorí využívajú káblové pripojenie, a to doslova tie koaxiálne siete alebo nejaké televízne rozvody.
Najväčšou nevýhodou je, že nie je dostupná všade. Asi v 22 mestách na Slovensku, to je nesporná najväčšia nevýhoda. Výhoda je samozrejme nižšia cena a pomerne vysoké dosahované rýchlosti. Tá cena na lacnejšieho káblového pripojenia sa pohybuje dnes za 9,90 €, je možné kúpiť si 25 megabitový internet, čo je v súčasnosti asi najlacnejší internet na trhu a radovo je možné dosahovať až 100 megabitov za sekundu. To je nesporne najväčšia výhoda je práve tá rýchlosť pripojenia káblov, lebo je to pevné a stabilné pripojenie. Máme mailovú otázku. Dobrý deň, pokúsil som sa rozchodiť mobilný internet v slovensko-maďarskom pohraničí, mám USB modem, použil som SIM kartu, ale sa mi nepodarilo dosiahnuť vyššiu prenosovú rýchlosť ako 1 kilobit za sekundu. Ako by mal postupovať divák? Čo by ste mu odporúčali? Niektorí poskytovateľia ponúkajú takú možnosť, že pred kúpou takéhoto internetu doslova zapožičajú to zariadenie, aby si ten klient vyskúšal ten internet u seba doma, ako mu funguje. Je pravda, že v meste, kde to kupoval, ten internet môže fungovať naozaj veľmi rýchlo v podstate. A keď býva niekde naozaj v odľahlej obci, tak naozaj tá rýchlosť sa pohybuje v desiatkách alebo stovkách kilobitov. Tam sa nedá nejako napomôcť len tomu, že môže ten divák čakať, že tento poskytovateľ bude upgradeovať tú sieť a posilniť dátové prenosy. Takže dobre, naozaj už pri kúpe toho mobilného internetu priamo v tej predajni si dohodnú takéto podmienky, že by som chcel vyskúšať teda ten mobilný internet, ako funguje u nás doma. Individuálne sa dá napríklad pozrieť aj na stránkach jednotlivých poskytovateľov. Mnohí majú mapy svoje dostupnosti a rýchlosti. To znamená, keď už si vyberiem nejaký produkt, môžem si overiť aj ako zákazník približne, aké rýchlosti bude dosahovať to pripojenie u mňa doma. Podľa mapy sa budem vedieť zorientovať. Prejdeme na optický internet. Ten sme hovorili, že teda patrí medzi ten najrýchlejší, alebo teda aj je najrýchlejší. Ako to vyzerá s cenami a teda rýchlosťou tých dát? Ceny sú porovnateľné ako káblového pripojenia. A tie ceny sa takisto pohybujú rovnako dosť na nízkej úrovni a za pomerne vysokú rýchlosť. Je to najmodernejší typ pripojenia, navyše poskytovateľia sa snažia nalákať zákazníkov na tzv. Triple play alebo double play balíky, čiže poskytujú internet spolu s televíziou za naozaj zaujímavé ceny. Dokonca je poskytovateľ, ktorý takýto balík televízie internetu poskytuje za 17 € mesačne a k tomu 50 megabitový internet. Čiže tie ceny sú naozaj dosť tlačené nízko a pomerne výhodná rýchlosť sťahovania. Naozaj bežný človek a bežný užívateľ internetu tú rýchlosť nikdy nevyužije. Povedzme si, páni, ešte, že pre koho je vhodný internet neobmedzený, komu sa zase viacej odporúča ten paušál? Ako by ste to odporúčali divákom? Neobmedzený internet môžeme odporúčať najmä divákom, ktorí vedia, že budú prinášať veľa dát, pretože predplatené dáta, ktoré poskytujú jednotliví hráči na trhu, majú väčšinou taký objem, že by tí, ktorí stiahujú napríklad viacero filmov alebo hudobných súborov, by ich veľmi ľahko minuli tento limit a tým pádom by na faktúre mohli objaviť dosť vysokú čiastku za tie dáta, ktoré prenesli nad limit. Takže v prípade, že sa niekto zaujíma napríklad o tie videá, o živé prenosy cez internet, rozhodne tie neobmedzené dáta a tí, ktorí idú skôr do toho, že chcú si prečítať len e-maily alebo nejaké noviny na internete, majú možnosť využiť ten lacnejší obmedzený internet. Ak pripojíme doma náš počítač alebo notebook na internet, tak ho vlastne vystavujeme riziku. Odporúčate teda antivírus? Mal by mať každý počítač zabudovaný alebo nainštalovaný antivírus? Rozhodne mal by mať každý a nie len antivírus, ale aj nejaké iné riešenia, pretože dnes je vlastne veľmi dôležitá ochrana informácií, ktoré sa nachádzajú v jednotlivých počítačoch. Vieme, že okrem domácich počítačov sú rôzne firemné, ktoré obsahujú dáta, s ktorými by sa mnohí nechceli zrovna vystavať na internete. Práve preto je dôležité riešiť to, akým spôsobom sú počítače chránené antivírusom, prípadne firewallom alebo nejakými dodatočnými ochrannými prostriedkami. Koľko nás stojí taká ochrana? Môže byť buď zadarmo, môže byť aj platená. Vzhľadom na to, že tento trh je veľmi rozmanitý, tak existujú produkty, ktoré sú zadarmo väčšinou určované pre domácnosti alebo pre také nekomerčné použitie a rovnako sú platené verzie. Niektoré verzie poskytujú aj jednotliví poskytovateľia internetu, prípadne si to vieme skúpiť. Pre domácnosti tiež poskytujú rôzne balíky s výhodnými cenami pre viacero počítačov. Páni, ja vám v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne. Žiaľ, čas je neúprosný, tlačí nás. Ďakujem veľmi pekne. Verím teda, že naozaj to Slovensko bude pokryté celé tým internetom, že každý v domácnosti bude mať ten internet a hlavne, že si ho tie naše počítače budeme vedieť chrániť vhodnými antivírusovými programami. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Dovidenia.
O týždeň sa v relácii Fokus peniaze pozrieme na stavebné sporenie. Štát už nám nechce prispievať. Aké výhody a nevýhody prinesú na občanom tieto zmeny? Dozviete sa o týždeň. Oplatí sa ešte sporiť v stavebnom sporení? Aj to je otázka, na ktorú odpovieme. V druhej časti našej relácie o týždeň budeme hovoriť o ochrane vkladov, ktorú stratila desatina klientov bank. Štát podľa smerníc Európskej únie už negarantuje plnú výšku vkladu. Poradíme, ako sa na to pripraviť. V zajtrajšom Fokuse právo sa naši košickí kolegovia budú venovať retrospektíve záplav na Slovensku v minulom roku. Predovšetkým z pohľadu náhrady vzniknutej škody na majetku a odškodného od štátu či obecnej samosprávy. Do štúdia sa už ale vrátil pán Andrej Macko. Ja som veľmi zvedavý, čo divákov v súvislosti s našou prvou dnešnou témou. Hovorili sme o nákupe a oprave počítačov a notebookov najviac zaujímalo. Celkom dosť veľa telefonických hovorov som mal, čo ma celkom prekvapilo. Ľudia sa hlavne pýtali na tú opravu, to ich celkom zaujalo. Taká jedna podľa mňa z takých praktických otázok bolo, keď sa už ten notebook pokazí, takže či je lepšie využiť tie služby, že to odnesiem priamo do toho miesta, kde som to kúpil, alebo či to riešim, ako bolo spomenuté, pomocou toho kuriéra. Takže moja odpoveď na to bola, že je to lepšie pomocou toho kuriéra, pokiaľ to firma zaisťuje, pretože ten čas sa výrazne skráti. Ďalšia z takých otázok, ktoré ma celkom zaujali, pretože o tom sme vôbec ani nehovorili, bolo zobrazovanie tzv. 3D scén, to znamená 3D obrazu, ktoré vzniká na notebooku. Naozaj takto notebooky existujú, prichádzajú na slovenský trh, ale sú z tej oblasti nad 2000 eur, ale naozaj táto téma celkom zarezonovala. Mal som to v 2 telefonátoch a to ma celkom zaujalo. Ďalšia otázka bola o tom, ako na tie najlacnejšie notebooky, takže tých 300, čo som spomínal, tých 300 eur, to treba povedať, že to je bez operačného systému, komerčne dostupného operačného systému, tak toto povedzme. A bola otázka na to, že koľko stojí to tá minimálna softverová výbava, ak dá sa povedať, že od nejakých 50 eur sa už dá začať počítať s tým, že budem mať na to tú základnú softverovú výbavu. Veľa ľudí sa pýtalo na možnosti, alebo teda ako je to s nelegálnym softverom, tak samozrejme, že tie možnosti tu sú, ale nie je to zákonné, takže nemôžem to odporúčiť. Máme aj mailové otázky, dajme prednosť aj im. Dobrý deň, chcel by som sa opýtať, či mi v prípade poruchy notebooku môže servis garantovať zálohovanie dát z pevného disku. Je to bežná služba, alebo o ňu treba požiadať, prípadne si za ňu zaplatiť, alebo sa musím so svojimi dátami rozlúčiť. Samozrejme v prípade, že nejde o poruchu pevného disku. Andrej Lackovič pravdepodobne. Áno, to je tiež častá otázka a moja odpoveď je určite založiť dáta. Zálohovať a ešte raz zálohovať je odpoveď na túto otázku, pretože aj keď máte porušený displej, že je škrabnutý a budú vám vymieňať ten displej, tak je veľká pravdepodobnosť, že preinštalujú ten disk do základného stavu, ako prišiel od výroby. To znamená, všetky dáta sa stratia. Dáta nebudú zachované. Oprava notebooku vôbec negarantuje, že tie dáta tam ostanú. Naopak, výrobca to podškrtáva červeným, že tie dáta sa stratia. Keď už hovoríme o tom zálohovaní dát, je lepší nejaký harddisk, alebo radšej to napiť na médium? To napaľovanie na médium, to bola minulosť. Cena hardisku tak poklesla, že je to najlacnejšia cesta a aktuálne vzniká ono sa to tak moderne hovorí, že cloud, že je to v oblakoch, to znamená zálohujem si na internete niekde. Jednoducho nič nepripájam, vlastne mám nejaký priestor k dispozícii, ktorý je cez internet dostupný a len mne. Takže to je taká moderná cesta. Áno. Prichádzajú ďalšie mailové otázky. Nemôžeme na ne odpovedať, pretože sa týkajú konkrétnych či už operačných systémov alebo prehliadačov. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie, že ďakujem aj vám, vážení diváci, že ste nás sledovali. Ak ste nás nestihli sledovať od začiatku, pozrite si nás napríklad na internete v sekcii videoarchív. Prežite pekný večer v spoločnosti Slovenskej televízie. Dovidenia.